staršiemu bratovi zasekne, však... všetko v poriadku? Počúvaj ma. Myslím si, že robíš veľa... Ahoj, zlato. Tá sa teda vie potajomky prikrádať. Môžeme sa chvíľku pozhovárať, drahý? Radšej zistím, čo chce. Milá, chceme sa porozprávať. Pozri, ona je v pohode. Len ma počúvaj. Ja to počúvam, počúvam. Myslím, že som to vyjadrila jasne, že nechcem, aby si mal na sebe toto. To bolo strikové. Tá? A mal by som si to zobrať. Čože, ty so mnou nesúhlasíš? Asi je to tak. Zlatko, to sa ťa začína boliť hlad. Vyzeralo to, že mi chcela niečo povedať. Sparta! Zostaň vnútri, Twilight Sparta. Žanin Arbor má vážny problém, musíte mi pomôcť! Oh, šaty? Čo sa tu verila by si tomu? Twilight, sme nové družičky princeznej Mia Moreka Denza. Nové družičky? A čo sa stalo pôvodným družičkám? Nevieme, ale povedala nám, že by bola veľmi rada, keby sme ich nahradili my. Keď nás videla, ako sme tvrdo dreli. A ty si o nej pochybovala. Hovorila som ti, že je úplne pokla. Chce si istá, že si mám vziať toto? Nevyzerá to aerodynamicky. Pozri sa, čo sa dá robiť. No, je to vzrušujúce. Áno, je to úžasné sobe. Vyzerá to, že som v tom sama. Perfektné, dievčatá, netreba sa ponáhľať. Potom samozrejme vojde Keynes. Poviem zo pár slov, potom začneme so sľubmi. Shining Armor, ty dostaneš prsteň od svojho svetka. Beriete si ho? Beriem! Hej, nevidel tu niekto Twilight? Som tu! Vedľa nej sa nepostaví! Ani ty by si nemal! Prepáči, ja naozaj neviem, čo to do nej vošlo. Nebudeme si ju vôbec všímať. Musíte ma počúvať! Twilight, si v poriadku? Jasné. Ty si istá? Musím vám niečo povedať. Ona je zlá! Ale ona je zlá, nevíš? Niečo sa jej stalo. Bola hrozná k mojim priateľom. Očividne urobila niečo svojim družičkám. A aby toho nebolo dosť, začarovala môjho brata až takto gulou očami. Prečo mi stále ubližuješ? Pretože si zlá, zlá! Zlá! Vedieť, prečo som takto guľal očami? Pretože odtedy, čo udržiavam ochranné kúzlo, dostávam hrozné migrény.